Chceš sa stať zváračom alebo zváračkou? Tak v tom prípade dopozeraj toto video až do konca. Ponúkame ti profesionálne zváracké kurzy v našej zvárackej škole, kde sa ti budú venovať naši profesionálni inštruktori a technológ zvárania, ktorí majú obrovské skúsenosti zo zahraničných projektov a presne vedia, ako ťa pripraviť na pracovnú skúšku. Taktiež, ak chceš po kurze hneď pracovať a nájsť uplatnenie, či už pracovať pre našu spoločnosť alebo pre niekoho z našich partnerov, tak si na správnej adrese. Preto neváhaj a využij naše zľavy až do 30% na všetky typy kurzov a tréningov, alebo prídi osobne a radi ti spravíme najskôr zdarma prezentáciu a exkurziu našej zvárackej školy, ukážeme ti, ako to u nás funguje a potom ti poradíme aj s výberom kurzu. Tak kľudne sa ozvi. Ahoj, drž sa.